Yeah. Is that there before his blood? Yeah, Daddy. Only tennis. Yeah. This is Teddy. Ya gini ana. Jadi ya ana. Abul bak. Vi är på det polen på oss norvi nu norvi. Elektrošoky na vaše krály. Zarába nové. Ma už se baví. Půl máme graje. Krásný život. On je hajzel. Utěká holí. A se sedí. A ti gajo. Každý den. Ti gajo. Ti gajo. So hitme ke. Pozna tento meter. To tvoja babka, čo mi ušila tento meter. Bolo na veľa. Teraz na ešte veľa. Ako to sa zmaží?